Ako ti pomohla Dianetika? Tak mne Dianetika pomohla tak, že som v podstate, že som oveľa lepšie porozumela sama sebe. A pochopila som, že prečo som sa niekedy správala čudne, prečo som mala rôzne strachy, prečo som nerozumela možno ostatným, prečo som mala zlé vzťahy s ľuďmi. A tam som našla odpovede na to, že čo to spôsobovalo a vyriešila som to. Taktiež som mala veľmi dlho v živote ma trápil jeden konkrétny zdravotný problém a veľmi to ovplyvňovalo aj moje sebavedomie. A keď som tento problém vyriešila, tak naozaj som sa cítila oveľa lepšie a vďaka tomu som potom aj začala cez Dianetiku ja pomáhať iným. A vyštudovala som sa, aby som vedela tú Dianetiku vlastne praktizovať ako profesionálny lektor, školiteľ. A teraz cez ňu pomáham ostatných. Hej. A napríklad som mala jednu pani, ktorá tiež prišla a mala zdravotný problém, že nevedela vlastne otočiť krkom a mala ho taký zaseknutý. A dodala som jej to prvé vlastne úvodné sedenie a ona už behom pár hodín sa jej ten krk uvoľnil. A ona mi hovorila, že ju to proste trápilo 10 rokov, že nevedela poriadne sa otočiť a potom v jednom sedení sa jej to úplne zmizlo a doteraz to vlastne nemá. Takže bola z toho úplne taká prekvapená a šťastná. Takže je to super vidieť tie zázraky, ktoré vlastne Dianetika dokáže robiť.